OK, welcome back. Takže ja vás vítam pri informáčke. Moje meno je Forest a natáčam na kanále The Dark Coffee Studios. Teraz by som vám vlastne chcel by som vás oboznámiť s nejakými tými vlastne vecami, čo sa budú na tomto kanále diať. Takže Minecraft, no, takže ešte sme sa nerozhodli, čo budeme natáčať, takže necháme to na vás. Takže ako na výber je vlastne Minecraft CTM-ko, Complete the Monument asi odveša, typujem tak Spellbound Caves alebo také niečo. Potom určite budú pre-releasy a snapshoty a asi mapy od fanúšikov alebo také niečo, neviem. Potom Happy Wheels. No tak to asi budeme hrať. Envirobe 2000, ak to niekto pozná, je to fakt super indická hra. To bola sranda. Takže možno aj to si zahrám. Potom toto si nevšimajte ešte. Rigs of Rods, to určite budeme nahrávať multiplayer. Možno aj single player, ale to neviem. Fladoutko. Need for Speed Shift. Skyrim. A tutoriály, napríklad Blender, ale tutoriály budú aj z Minecraftu, ako napríklad čo ja viem, Ender XP farma, Iron Golem farma a také tie redstone obvody a tak. Ok, takže to bude asi pre túto informáciu všetko. Ja vás zdravím a užite si. Tak, čaues.